Takáto krásna focaccia sa mi podarila na moju dinner party s témou leto v severnom Taliansku. Dnes vám ukážem triky, ktoré som pri nej použila. Začala som s miešaním vody, kvásku a olivového oleja. Všetko som premiešala, kým sa nevytvorili bublinky a tekuniny sa pekne nespojili. Použila som babičkinu múku na pizzu, pretože sa mi pri testovaní tohto receptu osvedčila najviac. Tentoraz som pridala soľ hneď na začiatku, cesto som zamiešala tak, aby v ňom neostali žiadne suché miesta, očistila som steny misy a jemne ho prikryla navlhčenou utierkou. Takto oddychovalo 1 hodinu. Pri prvom naťahovaní som cesto len jemne prekladala z jednej strany na druhú. Naťahujem ho iba dovtedy, kým sa nezačne trhať. V tejto fáze sa totiž lepok ešte len začína vytvárať a cesto nie je dostatočne silné. Po ďalších 30 minútach som už prešla na coil foldy. Cesto som chytila navlhčenými rukami zo spodu, jemne ho zdvihla a nechala preložiť pod vlastnou váhou. Otočila som misu a celý postup som zopakovala zo všetkých strán. Celkovo som urobila 3 coil foldy, takže som cesto naťahovala 4 krát. Po každom preložení bolo hladšie, pružnejšie a na povrchu sa začali objavať malé bublinky, ktoré sú znakom aktívneho kvásku. Skúšala som robiť focacciu aj z chlebovej múky, ale nikdy nebola taká elastická. Pri tomto ceste je najdôležitejšie pracovať jemne a neponáhľať sa. Mne sa už niekoľkokrát roztrhlo len preto, že som ho chcela natiahnuť viac, než bolo pripravené. Takto pripravené cesto putovalo na noc do chladničky. Na druhý deň som ho vyložila na záhradu, pretože na chate bolo príliš chladno a slnko mu vytvorilo ideálne podmienky na dokysnutie. Zakryla som ho utierkou a nechala ho približne 3 hodiny oddychovať, kým som pripravovala ostatné jedlá. Keď bolo krásne nafúknuté, poriadne som naolejovala formu a cesto do nej vyklopila. Proložila som hornú aj spodnú časť do stredu, otočila ho spojom nadol a nechala ešte hodinu kysnúť. Malo by vyplniť celú formu a byť plné vzduchu. Nakoniec prišla moja najobľúbenejšia časť. Povrch som poriadne poliala olivovým olejom a naolejovanými prstami som vytvorila typické jamky. Posypala som ju hrubou morskou soľou a piekla približne 30 minút do zlatista. Aké talianske jedlo by podľa vás na takomto večeri určite nemalo chýbať? Napíšte mi do komentárov. Pa pa!